ďalšie videa a dneska tu máme hru menom Minifutbol. A táto hra je o tom, že si stávame proste základnú zostavu a budujeme s ňou tým s hráčmi. Toto, keď sa bude páčiť toto video, nedám ti dať like, odporúčaček, aby sa mohlo stať toto novou sériou. Už som jeden tutoriál sme preskočili, ja som hral už jeden zápas, aby som sa to naučil, ja to chápem. Ale vyzerá to celkom veľmi dobrou hrou, takže vidím tu shop, niečo free. Ako tu Roberto Carlos 4, som zvedavý, aké my máme ratingy. Aha. Dobre, toto 112 free. Ale ja by som hneď išiel asi na zápas. To je 1v1 a... Aha! Keď chceme hrať na zápas, musíme dať 25 coinov a keď vyhráme, tak 50 coinov a nejakých 50 koruniek fialových, neviem čo to je. A to je online hra, takže potrebujete na to Wi-Fi. Ideme proti nejakému Sebastianovi. Toto je naša zostava. Aha, tak všetci majú 8, takže ten Roberto Carlos má veľmi dobrý rating, ale tento má lepšiu zostavu. U neho majú 9. Super, takže mám výkop a tým modrým sa nahráva, červeným je strela a zeleným je šprint, takže dáme šprint. Aha. A Bčkom obraňuje, že? Či čo to je červeným? OK. Dáme si. Dali sme gól. Charles. Pekný gól sme dali. A pri tejto hre je super, že sú tu není reklamy. Takže podľa mňa ideálne. A je tu gól číslo 2 a my sme vlastne také Slovensko proti Mexiku, lebo Sebastian je z Nemecka. Či Mexika. Aha, foul, Tyron. Tento hra sa volá Tyron, dostal žltú. Aha, to som nevedel, že tu ide tak žltá. A červená asi aj teda. Aha, no tak to som dobrý. Nahrávka. Chytaj. OK. Prenesem, dám sem. Do prčíc. Majú roh. Aha, dobre. Tak to pokazili. Tak. Sejka mi to potom. Dúfam, že sa to ukludní. Vyzerá to už v pohode. Dám tomuto. Strelím. A je to gól. 3-0. OK. Neviem, prečo všetci oslavujú, ale prečo sú to tí istí hráči, že tých Hentin, Tyron, tak to je tiež, vidíte? Aj tento, aha. Aj tento. Prečo to je tak? Nevadí, Sergio dáva svoj druhý gól. 2 goal in this match. Takže druhý gól v tomto zápase dáva. A tu máme napravo aj také, že striedanie reálne. To o tom pozrieme. Tak. Aha, no tak. Get out. Strelím. Máme tu 5. gól. Takže veľmi dobre hráme zatiaľ. Aha, toto je foul. Dobre, máš pekne. Pomôžeme si bez brankárom, áno, dá sa to. Shoot. A to celkom akože aj taká nahrávka, center. OK. Prečo keď mierim aj úplne niekde inde, to dá do brány. Ale fakt reálne. Kúkajte tú šipku. Kam mierim. Jahaj, tak nič. Pozri. Vidíte aj takto? Aha.
Koľko je na tú bránu. A máme prvý corner. OK. Pekne, Čiklen z druhýkou v zápase. Dúfam, že si to meno môžeme zmeniť, lebo sa nechcem volať takto. A Tyron svoj druhý gól v zápase dáva. A je tu koniec. 8-0, 8 gólov, 69% akože držanie lopty, shotgun goal 11-1, 24 nahrávok, 17, passes complete 14 a 10. Tak ďalej som už nestihol, ešte dve nejaké polička tam boli, ale nevadí. Ale spravili sme aj nejaký úkol. 2 úkoly. Aha, tu máme nejaký pack. Aha, môžeme si otvoriť. Čo je toto? 30 coinov. A na ser je nejaké vylepšenie. Tu je team. This is your team management screen. Aha. Aha, za 25 si ho môžeme vylepšiť. Aha. Ale ja ho nechcem vymieňať. Ide to, ale no, ja mám takto. You can make a substitution second half. Aha. Tak tam dám tohto. Alebo nie, teoreticky on by mohol hrať jen toho. Tak tam dám brankára akože, ale teoreticky oni vedia hrať veď obranu. Lebo sú lepší než títo. No. Easy. No, aha. No, máme lepšiu zostavu. Tie formácie sú aj. Ja budem hrať túto, to sa mi páči viac. Máme level 2, koľko? 100. Aha, máme tu pack. 29. To je dobré. Áno, 15. A to je nejaké fialové, takže to je asi lepšie nejaké. Na Jones tam máme vylepšenie a novú formáciu 4-3-3. Super. Táto hra vyzerá veľmi zaujímavé. A tu sú tie fialové. Welcome to the leaderboard. Aha. Dobre. A to za to máme odmeny, keď budeme na 40. Na 41. Tu máme odmeny, aha. Keď vyhrám úplne to, čo dostanem. Fialové a nejaké diamondy. Ale typek má 10 000. A tu máme úkoly. 50. 50 tých coinov. Aj tu ešte 50. 50. A 50. OK, daily. A tu máme nejaké fialové. 22, to je dobré, nie? Nice. A ešte ukámo tu, čo sme dostali. Ešte Alvarez nejaký. Za to, že sme hento otvorili. Odmeny. Super. Tanaka nejaký. Splňa nám ďalší úkol hneď. A tohto si lepšie, to nám dáva XP. OK. MF. Jej, počkaj, som to chcela na Defendera. OK. A toho Alvareza. No. Formácie, však tu mám použitu. A ten shop idem pozrieť. Tam bolo vylepšenie. A čo je toto Brazíl? Aha. Idem ešte to mission. 50 coinov. Nice. Achievements, 5 coin. Diamond. Splnili sme ďalšie misie. OK, ideme si, ja nebudem pozerať reklamy, ale idem si kúpiť teda, no. Kúpime všetko. Okrem Day Watch. Tak.
Tak. Tu pozerám seriál zatiaľ. A už som to vypol, lebo neviem, či to robí zvuk náhodou. Možno hej. Čo? Ja som len tak náhodne klikol na tú postavu, aha. Ja som si kúpil toto brazil, tak si to aj hneď dám. Ja by som chcel byť taký biel, červený. No tak to budem. A tu si môžeme premenovať ten názov. OK. Jak sa budeme volať teda? DLD to budeme sa volať. Dedoledo. Tak, super. A dám si freestyle takéto. Ešte tu máme niečo? Veď tu máme nejaké free prize, ale ja to nechcem robiť. Ideme ešte do týmu, vylepšiť to. OK, a budeme level up. A 3 do konca. Ešte tu máme. Aha, dobré. Tak. Máme tu level 3. 250 coinov, to sa nám hneď bude hodiť. Pek, 30 na Sergia plus 2 a na Leeho. A máme hneď level aj 4, super. Clock time 300. Tyron vylepšenie. A to máme, takže 20 nám dalo, asi neviem. A now I'm Volbo. Nejaké štáty. Good job, you're now. Join clubs, yourselves, brothers and new friends. Aha, my môžeme ísť do klubu. Ja by som išiel do toho slovenského nejakého, no. Páči sa mi DH gang, takže ideme do tohto gangu. Dáme join. Aha, okej. Áno, ahoj, som tu nový a ja som tu nový. Ešte tu máme niečo. Achievements, je tých 5 takých. Tak. Ešte crime reward. To je čo, pás nejaký? Aha, tu je aj pás, to som nevedel. 500 coinov, kámo. Pekne, hneď. Môžeme si vylepšiť. Tak, tu máme vylepšené. Ešte bránkára. A sem by som si dal teda niekoho 9, alebo ten nám dá viac toho. Tu máme, kámo, to som jeden štát. Je tu Slovensko? Nie, škoda. To sú nejaké starter packy. To si nebudem kupovať. Ideme si hrať hru. Mám dať za 150? Dám. Prečo nie? Let's go. Na veľkom štadióne hráme. Ty vole, koľko tu je tých ľudí. Pozrite na našu zostavu, už máme 146. Tu už sme mali 97, 8. Toto by sme jednoznačne mali vyhrať. OK. Ja som chcela akorát nahrávať. A tento, čo teraz sme ho kúpili a máme ho raz. Dostali sme ho za odmenu. Nech dáva gól.
Tak, nahrávka domov. O nie. Tak, super. Čo? Dobre, dobrý brankár. Čiže sme dostali toho brankára nového. Hej, to bol faul. A náš nový hráč ešte nedáva gól, ale dáva ho Tyron. Super, takže gól. Nie, trafil som hráč. No a toto je faul na žlto, no. Toto nie je dobré. OK. Aha, máme loptu, aj keď som dal skús, tak skôr. Bože, seka sa to zas. Super. Gól. A je to tam 4-0. Nice. 4-0 furt. Máme tu druhý polčas, takže výmena aj strán. Gól. A je to tam Tyron druhý gól. Dáme s Tyronom 4 góly? Možno. Dávame to sem, no a to bolo moc dlhé. Tretí gól. Ešte jeden vina chyba, lebo by som chcel. Tohto Tyron mi je sympatický. Ale teraz asistuje. A je to tak, asistoval teraz. Takže super. A toto je faul, ale nie je na kartu zatiaľ. Nevyzerá to, že je na upozornenie. Dobre, máme. OK. A je to tam. 8-0. Skoro gól dal ten druhý Tyron za ten iný tým zas. On musí dať gól. Ale nestane sa, ale vyhrávame 8-0. Takže super. OK, máme tu nejaké zaspeky. Ale ešte tu máme nejaký achievement za tých 5 diamondov. A to bude asi odo mňa všetko. Toto video je také dlhšie, ale keď sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber, zvonček, aby sme sa možno videli aj zajtra. A čaute!